si bola? V ambulancii u Noela. Preberám nové pacientky. Dobre, nestrieľajte, pán doktor. Učiteľka na mňa žalovala. Tak pošleme do čerta celý náš predchádzajúci život, aby mala Elenka lepšie podmienky. A ty? Preploti? Preplo. Ja vôbec neviem, čo to do mňa vošlo. Proste impuls, že za ňou potrebujem ísť. Ale to isté si robila v Poprade. Behala si do tej škôlky 100-krát denne. A kam nás to dostalo? Do Berlína? Nezľahčuj to, dobré. Je vôbec niečo, čo u teba platí viac ako deň? Že ťa milujem. A ja teba, ale musíš ma aj poslúchať. Chcem ťa poslúchať. No počkaj, počkaj, kam ideš? Už som ťa poslúchla. Ty si rozhodol, že sa vrátim do práce. Ty si rozhodol, že sa Elenka vráti do škôlky. Ty si rozhodol, že sa presťahujeme. Mohla by som sa prosím rozhodnúť aspoň o tom, či a kedy uvidím svoje dieťa? Nie. Prosím? No nie. Obaja musíme dodržiavať pravidlá, na ktorých sme sa dohodli. Tu ide o ňu, chápeš? Ak má Elenka napredovať, tak asi by sme jej mali pomôcť. Dobre vieš, že potrebuje režim a iba jej ho narúša. Ja nie som ty. Ja to tak neviem. Dobre, ale preto si so mnou, nie? Že na rozdiel od teba ja mám vo veciach poriadok. Tak mi láskavo neháč polena pod nohy, lebo vieš, kto na to nakoniec doplatí. Rozkaz, šéfe. Už budem poslušná. Prestan, dobre? Prestan to zľahčovať. Prepáčte, pán doktor, vaša pacientka Viera Rázusová. Idem. Pardon. Blbá, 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 áno.